šiestom mieste skončila Silvia Ruscuňová, FC Dynamic Dolný Kubín. Na piatom mieste Klaudia Kečmáriková, Jamaboko Slovakia. Štvrté miesto obsadila Erika Valachovičová, Fortuna Trnava. Na prvom mieste je Jana Žabková, KŠK Mestská Stará Ľubovňa. Poďme urobiť, lebo na druhom mieste je Patricia Majerčíková, Royal Fitness, Rímska Sobota. Výťazkou tejto kategórie začiatočníčky Bikini Fitness je Katarína Klinasová, Exekucová Kiaz.